YouTuber je promotérom GCF, Procházka už vie, s kým chce obhajovať titul a Pirát sa ženil. Ja som Johan a ty sleduješ naše novinky. Staronová organizácia na domácej scéne. GCF zažíva znovuzrodenie a to vo veľkom štýle. Má nielen nových majiteľov, ale hlavne novým promotérom je YouTuber Vláďa Kadlec. V prepracovanom promo videu Vláďa okrem iného provokatívne spomenul Ondru Novotného. Ale z toho všeho, co vám tady říkám, vyplývá jedna jediná velká věc. A to, že na české scéně není už jenom jeden velký promotér, ale dva. Mohli sme vidieť zábery zo starých čias GCF, keď v organizácii zápasili tie najväčšie mená domácej scény. Nakoniec nový promotér GCF Trúfalo vyzval Carlosa Vémolu na vrátenie pásu. Že v týhle organizácii si pravoplatný šampión, tak ti teď řeknu novinku. Už ne. A víš proč? Protože můžu. Organizácia nechce konkurovať OKTAGONu, ale naopak chcú podporovať nové talenty. Ešte tento rok plánujú usporiadať niekoľko eventov a mali by byť vysielané na stanici Nova Šport. Bližšie info chce GCF priniesť už tento týždeň. Špekulácie a večné otázky na Jirku Procházku, kto bude jeho ďalším súperom, sú pravdepodobne na konci. Na výber bola napríklad Vojna o Európu s Blachovičom alebo odveta s Gloverom, o ktorú sa Tešera prihlásil. Sám Jiří teraz na svojom Instagrame uverejnil video, kde oznamuje, koho si praje ako ďalšieho súpera. And I wanna fight Glover, the next fight. Not because it will be another big fight, but just one reason. My performance was bad in first fight. Glover o deň neskôr uverejnil vyjadrenie taktiež a je ready na zápas. Blachovič samozrejme s vývojom nie je spokojný a na Twitteri citoval Jirkové slová, že práve Jan je pre neho najväčšia výzva. Jiří však odpovedal, že zápas s Gloverom je o cti a to je viac než výzva. Blachovič teda síce nie je spokojný, no my sa vzhľadom na už prebehnuté rokovania Jirky z UFC môžeme tešiť s najväčšou pravdepodobnosťou na konci roka na odvetu zápasu Procházka vs Teixeira. RFA prinieslo znova množstvo noviniek a prekvapení. Už poznáme náhradu za mnohými kritizovaného moderátora Petra Wagnera. Osťovi sa pridá Jakub Kotek. Ten pracuje na českej Európe 2, Očku či Prime a moderuje napríklad aj gala večery IAF. Ďalšou novinkou a prekvapivým krokom je spolupráca s nemeckou organizáciou GMC. V spolupráci s RFA organizuje 6. augusta GMC turnaj v Českej republike, konkrétne v obci Rozvadov na hraniciach s Nemeckom. Na turnaji by mali štartovať zápasníci GMC a Real Fight Areny a rovnako sa dočkáme aj zápasov pod pravidlami Real Fight. Najnovšie Real Fight Arena uverejnila na Instagrame siluetu ďalšieho známeho fightera, ktorého podpísali. Hneď na prvý pohľad je jasné, že je ním Petr Monster Kníže a už je to aj potvrdené, legenda českej MMA scény mierí do RFA. Monster naposledy prehral v zápase o titul s Kozmom v Oktagone a už sa očividne rozhodol pre svoju ďalšiu budúcnosť. PFL bude zápasiť prvý Slovák. Po neúspechu Peštu a naopak postupe do play-off Martiny Indrovej sa tento rok do PFL pozrie aj Slovák, a to dokonca prvý v histórii. Vojto Barborík naposledy zápasil s Buchingerom v jednom z najlepších zápasov OKTAGONu a prehral a v septembri má naplánovaný zápas v Brne, no predtým si v auguste strihne superfight v PFL. Super Radu Maxim má skóre 9-2, zápasil aj v Bellatore a väčšinu výhier ukončil na KO alebo TKO. Veríme, že si Vojto spraví dobrú reklamu vo svete. Medzi Filipom Grznárom a Alešom Bejrom to vrie už od turnaja Clash of the Stars 2. Bejr vtedy Grznára napadol po zápase a odôvodňuje to vyjadreniami Grznára, že chce vojnu v Českej republike tak, ako je to na Ukrajine, zatiaľ čo Bejrovi na Ukrajine zomierajú príbuzní. Odvtedy si posielajú rôzne odkazy a po niekoľkých dohadách nakoniec Filip Grznár pristúpil na podmienky Bejra. Ich vzájomný zápas sa uskutoční už na najbližšom gala večeri Clash of the Stars v Thaiboxe. Pirát sa cez víkend ženil. S jeho Jankou si povedali svoje áno po dlhoročnom vzťahu, ktorý bol spečatený ešte minulý rok narodením bábetka. Po obrade nasledovala svadobná hostina, na ktorej boli pozvaní napríklad aj Attila, Karol Ryšavý, Ďatelinka či Vlasto Čepo. Dokonca svoje live vystúpenia odohrali Mike Spirit a Rytmus. Janke a Pirátovi gratulujeme a želáme šťastné manželstvo. OKTAGON to s expanziou do Nemecka myslí vážne a to dokazuje nielen ďalší plánovaný turnaj vo Frankfurte, ale aj stories Ondreja Novotného z berlínskeho koncertu Coldplay, kde bol aj s ďalšími členmi OKTAGON týmu. Zase posun. Nevím jak pro Coldplay, ale pro nás hodne. Díky za to. Napísal Novotný na svojom Instagrame. Olympia Stadion v Berlíne má neuveriteľnú kapacitu 75 000 miest a OKTAGON má pravdepodobne za cieľ organizovať tu prvý open air event v Nemecku a to naozaj vo veľkom štýle.
Jake Paul sa ani na druhý pokus nakoniec nestretne v zápase s Tommy Furym. Dohodnutý zápas sprevádzali problémy, už je ale definitívne zrušený a Paul má oznámeného nového súpera. Ním je profesionálny boxer, ktorý zápasí v ťažkej váhe Hasim Rahman Jr. Má skóre 12-1, aj keď práve jeho posledný zápas bol ten, v ktorom odchádzal porazený. Okrem toho polovicu svojich výhier má na KO. Prvýkrát sa tak Jakeovi postaví väčší a ťažší súper. 6. augusta to bude veľká previerka pre Jakea Paula. Dúfam, že ťa dnešné novinky bavili. Ak ti chýbala nejaká téma, napíš nám to do komentáru a na budúce sa polepšíme. Zatiaľ sa majte a čaute.